Samozrejme sme radi, že zápas dopadol takto po nie dobrom našom úvode, že sme boli nepozorní. Prvý polčas málo sme behali bez lopty a druhý polčas to bolo už na tej strane samozrejme oveľa lepšie. Dali sme 4 góly a myslím v zápase, tak z toho pohľadu som spokojný. Bolo tam ešte niekoľko kontier, ktoré sme mali riešiť ináč, ale za stavu 1-0 alebo 0-0 sme nehrali dobre. Neboli sme takí aktívni alebo hladní, ako sme chceli byť. Hej. Samozrejme, že z viacerých príčin aj vláda som chcel vrátiť do mužstva, alebo vrátil som ho do mužstva po mesiaci. Vedel som, že nie je pripravený fyzicky na 100%, ale chcel som mu pomôcť a on takisto chcel mužstvu pomôcť. Ne vždycky to vidie tak, ako si to človek predstavuje, ale tá herná prax sa nedá ináč nahradiť len tými zápasmi a tou minutážou. Takže z tohto pohľadu aj Lukasa som dal cez polčas dole a Vladom som bol dohodnutý, takže polčas a budeme striedať. Čiže druhý polčas výborný z našej strany, aj v defenzíve dobre a ofenzívne. Sme dali 3 góly plus, sme mali ešte niekoľko kontier, ktoré sme mali využiť lepšie, ale nemôžeme byť nenažraní s prepáčením, že musíme brať realitu a vedeli sme, dobre sme bránili polievku, hlavne od toho inkasovaného gólu, že sme ho dostupovali, zdvojovali a domáci prakticky mali šance v úvode, kde sme my málo behali bez lopty, čiže z tohto pohľadu. Ale cez počas som nekričal, vedel som, že to príde, že budeme viacej behať, že viacej kombinovať a striedajúci hráči, aj Nino Marcelli prakticky dal 2 góly a pomohol mužstvu, ale tak by to malo byť vždycky. Som rád za ňa, samozrejme, jak za každého hráča, keď dá gól, či to je Nino, či to je Vlado, Tigran, Čavro, áno, ktorý hrá vo výbornej forme a som aj rád, že ľudia ho ocenili potleskom, jeho výkony sú naozaj nadštandardné v líge a aj v Európe, čiže je to top hráč pre nás. A Nino ukazuje svoj potenciál, dal 4 góly za týždeň, ako hovoríte, a bojuje o miesto v zostave základnej. Samozrejme, pri tých skúsených hráčoch sa mu hrá ľahšie, ako ten dorastenecký futbal, keď to tak nazvem, a je pre nás veľkým prísľubom do budúcnosti. Talent má viedať gól, má výborný prvý dotyk, dobrý pohyb, čiže všetko pre moderného futbalistu, tak aby bol zdravý, aby poslúchal, je ako OK v tomto smere, aj výborne študuje, aj výborne má životosprávu, čiže veľký prísľub pre ňoho a má dobrých učiteľov okolo seba, všetkých hráčov prakticky, takže veľa sa môže naučiť, najmä od nich, pretože najlepší tréner je dobrý spoluhráč pre teba a ide dobrým smerom a sme za ňou v klube radi. Určite bude vypredané, že ľudia nás prídu pozvodiť, dáme do toho všetko, čo je v našich silách, ale tešíme sa na zápas, že samozrejme vieme oceniť aj kvalitu Lille, kde majú výborných hráčov a čo dokazujú vo francúzskej líge. A dáme do toho všetko. Tá emócia, tí ľudia vás vždy doženú hrať na 130%, áno, že tie domáce zápasy naše majú obrovskú eufóriu kvôli tým ľuďom a kvôli aj našej kvalite a bojovnosti, pretože ten divák vás naozaj ženie do výkonu na hranici možností, tak verím, že to tak bude aj vo štvrtok. A keď sme mali výrozu, že hráči Pauše, Kucka, Džaba mal trošku svalové problémy, že z tej základnej zostavy tí hráči nám chýbali aj dnes a verím, že do štvrtka sa dáme dokopy. Milanovi som dal Borianovi voľno, dneska chytal Trno a viac menej už Vlado je späť, samozrejme bude potrebovať určitý čas na tú hernú kondíciu a samozrejme, že mužstvo potom pomôže a tak, jak mužstvo pomôže jemu, aj on to vráti. A konkurencia je dobrá v mužstve, prakticky sme všetci zdraví. Žaba mal trošku tie svalové problémy, ale nie je to nič vážne a mal by vo štvrtok nastúpiť.